Hitler si písal po večeroch poznámky, čo mieni urobiť s východom. A do toho východu zaratával aj Slovensko. A po vojne polovicu Slovanov, okrem toho, že mal Židov úplne zlikvidovať, polovica Slovanov mala byť zlikvidovaná, časť mala byť presunutá za Urál na otrocké práce a časť bez vzdelania mala byť ponechaná ako služobníctvo, ako servis pre Nemcov na tých obsadených územiach. Takže naozaj uvedomme si, že tie pomníky Červenej armády, to sú pomníky aj našej cti a identity, lebo bez nich by sme slobodu nemali. A tí, ktorí opäť zavádzajú, že Rusi nám tu priniesli komunizmus. Tá Červená armáda, ktorá nás oslobodila, odišla do niekoľkých mesiacov, odovzdala moc vznikajúcim národným výborom a odišla odtiaľto. A odišla odtiaľto. Okupácia sa začala až v 68. To, čo sme spôsobili v 48., to sme si dohnojili sami s prepáčením. Hej? Hej? Táto informácia je pre všetkých, ktorí sa boja mať Rusko za suseda. A pre všetkých tých, ktorí strašia rôznym magory rozprávkami, že si Rusko robí záľusk na Slovensko. Ja k vyjadreniu Eduarda Chmelára dodávam toto. Keď sovietské vojska Červenej armády odišli z nášho územia po druhej svetovej vojne, nezobrali nám banky, elektrárne, plynárne, vodárne, pôdu, strategické podniky, fabriky, obchodné reťazce, poľnohospodárstvo, naše bohatstvo, náš majetok. Nezobrali nám nič. Všetko toto sme stratili až neskôr. Postupne, potichu, salámovou metódou, pod vlajkou západnej demokracie, privatizácie a údajnej slobody. Predali nám rozprávku o prosperite. A zobudili sme sa v krajine, kde sa piesok lial a voda sa sypala a cudzie korporácie vlastnia takmer všetko a náš vlastný štát sa zadlžuje, aby vôbec prežil. A toto je otázka, ktorú si musí položiť každý občan Slovenska. Kto nám toho v skutočnosti zobral viac? Ja hovorím, ale môžem sa mýliť, že zaprdeným komoušom stačilo urobiť dve veci. Povoliť súkromné podnikanie a otvoriť hranice. A neboli by sme podľa mňa v takej riti, ako sme dnes.